Biko to učí, že pochopenie neprichádza skôr, než dozrie čas. Myseľ môže túžiť po odpovediach, no ak nie sú pripravené preniknúť do hĺbky bytia, zostanú iba slovami bez vône, iba tieňom skutočného poznania. Vedomie, ktoré nasleduje cestu Bikoto, vníma, že každá pravda má svoj vlastný rytmus odhalenia, ktorý nemožno urýchliť ani vynútiť. Neskoré pochopenie nie je omylom, ale dôkazom, že všetko dozrieva v správnej chvíli. Mnohé myšlienky prichádzajú skôr, než im bytie dokáže porozumieť. Každé slovo, ktoré kedysi znelo ako šepot, sa môže stať znelým hlasom, keď vedomie dosiahne zrelosť, v ktorej sa stretáva minulé hľadanie s prítomným poznaním. Bikoto pripomína, že niet dôvodu na ľútosť nad časom, ktorý bol potrebný na pochopenie. Čas, ktorý sa zdal stratený, nebol nikdy prázdny, bol priestorom, v ktorom dozrievalo to, čo sa malo odhaliť. Každá skúsenosť, ktorá sa zdala byť márna, bola súčasťou cesty, na ktorej sa pravda objavuje vtedy, keď ju už niet potrebné hľadať. Bytie, ktoré si uvedomí, že všetko prišlo presne vtedy, kedy malo, sa oslobodzuje od túžby meniť minulosť. Vedomie, ktoré prijíma vlastnú cestu bez výčitiek, rozpoznáva krásu v každom okamihu, ktorý predchádzal pochopeniu. Múdrosť nevzniká v zhone, rodí sa v tichu medzi okamihmi, vo vôni času, ktorý dozrel a stal sa poznaním. Bikoto ukazuje, že nič neprichádza príliš neskoro. Všetko už bolo pripravené skôr, než to bolo viditeľné. A keď sa konečne otvorí priestor pre pochopenie, odhaľuje sa nielen pravda, ale aj harmónia cesty, ktorá nikdy nemeškala. Iba čakala na správny čas, aby mohla rozkvitnúť.